Je to spevák? Nie. Ach, bože. Takže je to muzikant, hudobník. Je to muzikant. Mišo, máš to spočítané, vieš, že ja viem, posledné kolo, áno. Viem. A nesmierne množstvo skvelých muzikantov je na Slovensku. Veľa ich už u nás bolo ako tajní hostia. Tak Jožko Holý to môže byť. No, Jožko Holý by to mohol Jožko byť. Holý tu bol tiež. Ja áno? Jožko Holý tu bol? Jasne. No tak dobre, vieme, že to nie dobre, je Jožko Holý. Dobre, tak Jožko to nie je tým pádom, okej. Okay. To keď chce vidieť Jozefa prídeme... Holého. Keď prídeme na nástroj, tak to bude ľahké, ale máme naozaj posledné 4 možnosti, páni. Nástroj je veľmi dôležitý. Je to niekto, kto hrá, povedzme to, ten stredný prúd a počujeme ho bežne pri produkciách. Pri... Áno, je to ten komerčných rady. Hrá na nejaký dýchový nástroj? Marian, pokračuj. Aj. Mal som tu čest niekedy spolupracovať s tým? Áno, áno. Si to fakt zúžil. Je teda. To... Dobre, veď... pozri sa, čo sa pýta pán Hudák. A hlavne sa pozri, prosím ťa, hej? Ale keď to tak všetci poznajú... Pozri sa, čo máš na chrbte. Je to gitara? Áno. Wow, tak Henry. Že by Henry Todd? Alebo Ďuro Burian, alebo kto to ešte Grigľak, môže byť? Andrej Šeban. Dobre sme. To ešte to počkej, ešte dá, počkej, vieme počkej, stihnúť. Počkej. Ale Henry, to by bolo veľké prevolo. Super. Tak je to 6-strunová gitara? Áno. No a hráli sme nedávno spolu? Hej. Aj, no. A mám tu čest byť na jednom pódiu a spolu hrať a tešiť sa z tých fantastických koncertov. Počkaj, ja sa pýtam. Prepáč. On už má tu čest. Má Michal Hudák tu čest stáť na jednom pódiu spolu s nami? A poviem vám to tak, že tento chlap nespieva, lebo keď on hrá, gitara tak spievajú dvaja z vás. Ježiš, tak to je Henry. Tak to je oddelené. Dámy a páni, fenomenálny gitarista, skvelý človek, charizmatická osobnosť. Počkaj, ja mám hovoriť. Dobre. Dámy a páni, charizmatická osobnosť, jedinečná bytosť, človek s veľkým Č. Jazzman s veľkým K. Kamarát s veľkým K. A Henry s veľkým T. Henry to! Čau. Henry! Ale ty si lúčnica, hore bez. Čo by sa stalo, keby ťa neuhádli? Tak toto si vieš predstaviť spoluprácu s nimi, čo by sa dialo na koncertoch, keď povedali, viete, my sme v takom programe Incognito, v ktorom bol aj tento špičkový gitarista a neuhádli sme ho. S ktorým hrávajú dvakrát do týždňa. Skrátka, by som sa proste nepozeral na ja tvoju stranu. Ja som to aj čakal, že ma neuhádnu. A hlavne som vôbec netušil, je prekvapivé, že ma uhádol Čeky, ktorý principiálne nemá rád gitaristov. To nie je pravda, teba mám rád. No tak dobre, tak nie je jediného. Nemaj mi to za zle, v istom momente som už im držal palce, aby ťa neuhádli, lebo tešil som sa na to, čo by naozaj nastalo. Ale takto je to... Ja, dobre, ďakujem. Takto je to asi lepšie. On by nás potom bil. Prosím ťa. Ty si okrem iného pôsobil aj ako pedagóg hudobný. V Rakúsku dokonca. Áno. Prečo sa z takého dobrého miesta človek vráti na Slovensku? To som dobrodruh. A je to veľmi dobrodružné, toto, je, čo je. Si urobil? Tak ja som odišiel zo takej zavedenej krajiny, kde sa ale v zásade všetko bolo jasné a nič sa nehýbalo a som potreboval dobrodružstvo. Tak som sa mal rozhodnúť, že ísť niekam úplne inde, alebo sa doma prebíjať. To, doma je doma. Ale urobil si veľmi dobre, lebo keď si s týmito chalanmi na podiu, tak to... Jako dobre, to, hej, dobre. Vlado. Ale s ním o trošku len. Vlado, že môžeš si vybrať buď Laos, alebo Slovensko. Ale Henry si vybral dobrodružstvo a tak je na Slovensku. Mňa často zaujíma, teraz sa nebudem pýtať, že či cvičíš alebo také, ale ty už pravdepodobne aj nemusíš. Ale ešte ma zaujíma. Nie, vždy, keď sa pozerám na gitaristov, tak vy to úžasne prežívate, že plecia hore. To patrí k tomu, alebo tie tóny toto vyrábajú v tele? Tak dá sa hrať aj štandardne, že človek to má nejakým spôsobom naučené a teraz si odohrá tie noty, aby to bolo profesionálne a zase, prečo to robím, tak je to dobrodružné. Napríklad presne s Marianom Čekovským, ktorý je úplne naozaj úžasný muzikant, ale nikdy sa nevie dopredu, čo sa ide hrať. Bohužiaľ, musím povedať. To nevie ani Marian. Marian je naozaj geniálny, ale tým, že on pozrie ma tiež čierne okuléry, ako ja teraz, čiže ja neviem, kam sa pozerá. Ja stojím tam a on kýve, že solo.
A musím si to dať nejak dohromady. No ale to je to, že my sa vieme napojiť pomocou tej hudby a ja si to potom užívam. To je jedna z málach kapiel a možno jediná jeho kapela, všetci sú senzační chalani, keď si môžem užiť hudbu. Inde som profesionál. Ešte odohrám si svoje, nacvičím, zoberiem honorár a utekám preč. Ale toto je už rodina. Ježiš, to je super. Lebo to je ešte presne jedna príhoda, ktorá to demonštruje, že už sa nepýtam Mariana, že čo sa ide hrať, ale pamätám si takú príhodu, veľké festivály sme hrali a teraz ja sa ho dole pýtam, už máme ísť na pódiu po niekom známom a sa ho pýtam, Marian, prosím ťa, čo ideme hrať? Otázka, že čo ideme hrať? On mi odpovedal lakonicky, hudbu, Henďo. Akože hudbu, no dobre, a už ideme po schodíkoch hore na to pódium. A ja ho tak, že Marian, prosím ťa, akú hudbu? On sa otočí, krásnu hudbu. On si už sadne za klávesa, idem popri ňom a sa spýtam, tóniny aké? On, všetky tóniny. To je proste, dobrodružstvo s Marianom je neopísateľné, to sa nedá nikde inde zažiť, preto som tu. Ale vieš, prečo tebe môže takto povedať? Lebo dobrému gitaristovi nemusí hovoriť, čo sa hrá. Dobrý počuje a chytí sa. A keď nie, chytí sa Marian a ty si hraj, čo chceš. Henry Tolk! Niekedy si ich pozrite aj s Marianom, naozaj to stojí za to. A inkognito. Ale to bude až na budúci týždeň. Ďakujeme, pekný večer. Prajem. Ale ne, doma mám prvý transformer. Doma mám posledné slovo, keď mi to dovolí žena. Keď som sám. Au, au. Ty vole. Myslíš, že podľa mňa on sa sám nakrémuje, nie? V lete. Jasné. Ale on to robí tak, že vojde... Nie, on vojde do tej tuby a vyjde von. Nakrémovaný. Čo si, to bol brutál. Kde je Ludvík? V tube. Vladinok, 70-ke potom dostaneš toto. Ale 15 metrov. Také budem mať 70, už toto budem mať doma. Budem mať to užití. Si počul? Počul si, čo povedal. Keď budem mať 70, to už budem mať doma. Ďakujem.